Ja, je to veľmi smutná správa, ale je to tak. Nastal ten čas skončiť z YouTube, keďže nemám z toho peniaze, proste nemám odberateľov, proste tak by som skončil. Som čakal, že to bude rýchlejšie všetko. No ľudia, tak reálne čo sa bude diať sa dozviete v tomto videu a dopozerajte ho až do konca, lebo sú tam dosť podstatné veci, čo budem rozoberať. A nebojte sa, nekončím z YouTube, ale sú tam dosť podstatné veci, čo chcem rozobrať. Takže čaute ľudia, s vami je Gaming Mr. 12, ako vidíte, ideme hrať GTA 5 Online Skill Test, keďže je leto a dlho som sa vám neozval, tak som vám chcel len povedať, že vlastne je leto a chcem si aj ja oddychnúť určite a tie veľké projekty, teda čo robím vždycky, dokumentárne videá a tak sa mi fakt nechcelo robiť v takomto teple, je leto, treba. Ja som dostal taký nápad proste, keďže toto je trošku aj kecacie video, si povedzme, akože, že není to až tak o hre, ale bude to aj o hre, že chcel by som sa možno odhaliť, sú tam aj nevýhody, viete, a to sa mi nelúbi zrovna, že keď sa odhalím, ale chcel by som robiť aj vlogy, aj takéto veci, lenže, viete, chcem stále robiť dokumentárne videá, ale chcel by som robiť aj iný content, nelen furt dokumentárne videá. Viete, čo tým myslím, ne? Dobre, túto skočíme, dobre. Chcem robiť aj dokumentárne videá, ale chcem robiť aj iné videá. Nechcem robiť len jeden typ kontentu. Kúknite, robíme hry a takéto, ale ja by som chcel robiť podobné videá, čo robil Fizi za mladá, alebo jak to nazvať. Proste keď bol Fizi mladý, alebo proste rok 2018, vtedy točil dosť dobré videá. Aj ma to chytilo v rôzne challenge, aj takto. Aj Pimps napríklad sa mi zdá točili schovávačky a takéto veci. Viete, a to sa mi napríklad ľúbilo, že aj ten Fizi, ešte vtedy sa to dalo pozerať, teraz to už není moja veková kategória, ale to sa mi zrovna ľúbilo, také ešte som vedel si pozrieť a iba to reálne, že akože bavilo. To by som chcel niekedy spraviť, keďže by to aj šlo. Musel by som zohnať ešte pár ľudí na to, na také nejaké videá, čo by nebol až taký problém, že teraz je, že 40 stupňov ľudia, alebo tak proste, že to sa nedá vôbec, že sú strašné horúčaví, to je taká vec, že trošku sme sa vrátili do starých čias ľudia, keď všetci točievali ešte GTA 5, takže tak, za chvíľu tu je GTA 6 ľudia, takže to je tiež docela, ako ma to teší, lenže nemám si to na čom zahrať, takže a napíšte do komentáru, že či by ste chceli reálne takéto vlogy a odhaliť, aby som sa odhalil. Keby boli možno odhlasy, možno nad tým aj porozmýšľam ľudia, ale muselo by to byť fakt veľké odhlasy, aha. No a išlo mi hlavne o toto, aby som si tak s vami trošku pokecal. Mňa by to reálne ľudia aj bavilo, také barziaké challenge. To mňa na tom baví, že nemusím robiť furt dokumenty, aj keď aj to ma strašne baví. Pracujem na jednom už projekte, ktorý možno niekedy teraz ešte cez prázdniny by mal výsť. Pokiaľ ne, tak budú vychádzať hry, lebo to je najľahšie rozostrihať a uvidíme, jak to bude, keďže a proste uvidíme, jak budem to časovo stíhať, keď už nebudú prázdniny. A ešte ľudia, ďalšia vec, dávajte odbery, volí 500, keď bude 500 odberateľov, tak ja spravím rapový song, ľudia. Teda už je hotový. Ja spravím rapový song, ľudia, a to bude spravím, teda už je hotový vlastne a sú dve verzie, ale no a to som tým chcel povedať, že bude, keď dáte odber a keď ich bude 500, tak bude rapový song, ktorý je už hotový. Máte sa docela na čo tešiť, ale zase nečakajte zázrak, že je to niečo ako, ja neviem, tuto Separ, alebo Rytmus, Luka Brasi, alebo ja neviem kto, Rafael, alebo takto. Je to proste taký normálny rap, proste predsa len 500 odoberateľov je už trošku viac ľudí, keď si zoberiem, že by som si dal pred seba 500 ľudí, ktorí ma denne sledujú, tak je to pre mňa veľká podsta, ale teraz keď si postavím už aj tých 275 ľudí, koľko máme, lajkujú vaše videá, niektorí aj komentujú, a veď komentujete kľudne videá, mne to pomôže hlavne v tom, že to viac doporučuje. A kto nevidel nové Asi Mister video, čo som spravil celú históriu o tom, tak nezabudnite to pozrieť. Takže som vlastne rád, že ma podporujete a skúste nahnať svojich kamarátov, pár z koho, nech dajú odber
odber. Fakt ich to nič nestojí a je to len odber, ktorý mne pomôže a ešte nejaké plány do budúcna, no toto, čo som práve povedal, že možno aj streamy ináč ľudia, možno by som chcel aj streamovať ináč, ale chcel by som robiť aj IRL streamy, čo? Viete, že nech to není také obyčajné. Len proste, viete, není to také ľahké počas ešte školy a takto robiť ostatné veci, ale chcel by som sa naplno tomu venovať, ale to odhalenie ma trošku tak akože, že stráta súkromia a takéto veci. Kľudne napíšte, z akej hry mám spraviť toto video, alebo kľudne napíšte do komentu aj aký seriál alebo akého youtubera by som mal dať do ďalšieho dokumentu. Ale teraz na jednom pracujem, takže by to bolo v ďalšom asi. Pokiaľ ma nejaký dobrý nápad ešte nenapadne. Veď uvidíme ľudia, ale som vďačný aj za to video, čo strašne vybuchlo tých 12 000 views ľudia, to je extrémne vám za to ďakujem, veď to je neuveriteľné číslo, tak veľa ľudí mať. Že sa odhalím a ako ešte nesom tak slávny ako, ale tak vyhral som to ľudia, keď som sám, tak som to vyhral. Bol by som rád, keby ste dali like, odber a s vami bol Gaming Mr. 12 a čaute!